príprava európskeho rozpočtu nie je jednoduchá záležitosť a skutočne nezavidíme kolegom, ktorí sú priamo vo výbore pre rozpočet, pretože to sú hodiny a hodiny strávené nad rozpočtom. Samozrejme, že komisia pripraví rozpočet, ktorý dá do Európskeho parlamentu. Každý dáva pozmeňujúce návrhy, nepáči sa to komisii. Samozrejme, že nám to potom ešte zneguje Rada ministrov, nakoniec Rada Európskej únie. Čiže opäť sa to vráti k nám do parlamentu. Sú to znova hodiny presedené nad kompromisami, nad vyjednávaniami. Nie sú to jeden deň ani dva. Veľmi intenzívne sa pracuje, ale nakoniec dospeli sme k konečnému výsledku, mal by sa schváliť. Som veľmi rada, že práve rozpočet pamätal aj na mladých ľudí, čo je potešiteľná správa pre všetkých mladých, pretože navyšoval sa rozpočet pre záruky pre mladých, pre zamestnanosť mladých ľudí, ale navyšili sme rozpočet a opäť bude môcť mnoho mladých ľudí vycestovať do zahraničia a študovať v rámci programu Erasmus, ktorý už má 30 rokov, je veľmi úspešný a chceme ho zachovať aj pre budúce roky a ďalšie rozpočtové finančné roky, ale rozpočet myslel aj na ďalšie oblasti a je to vďaka aj tomu, že ešte na budúci rok prispieva do rozpočtu Veľká Británia. Po jej odchode samozrejme bude citeľný nedostatok finančných prostriedkov, ale možno je to aj čas na to, aby sme prekopali, preorali spoločnú poľnohospodársku politiku, pretože už doba pokročila a nie je možné dotovať na hektár, nedotovať na produkciu alebo na živočíšnu výrobu, že treba skutočne sa zamyslieť, ako ďalej poľnohospodárskej spoločnej poľnohospodárskej politike. Bude sa musieť zamyslieť a menej dostaneme aj na regionálny rozvoj a Slovensko, ktoré najviac dostávalo práve na regionálny rozvoj, tak bude sa musieť zmieriť s tým, že nebudeme dávať 100% alebo 90% žiadateľom a bude to oveľa menej, možno v niektorých oblastiach 70%, v niektorých 50%, čo zase dobrá správa je a máme poznatky práve zo severských štátov, že tam, kde nedávali 90 a 100%, nebola korupcia, takže možno aj tento neduch zo Slovenska odstraníme a z rôznych ďalších štátov, kde práve 100% poskytovali dotačné na rozvoj vidieka, možno na rozvoj miest a obcí a ďalšie programy, ale určite v rozpočte sme mysleli aj na riešenie migračnej krízy a možno pôjde menej peňazí, ale je to aj vďaka tomu, že členské štáty pochopili, že v prvom rade je treba spolupracovať na prenose informácií, aby jednotlivé členské štáty mali informáciu o tom, aký migrant vkročil na európske územie. Čiže prepojili sme informačné systémy, čiže už tam finančné prostriedky nemusíme dávať. Zintenzívnili sme návratovú politiku a keď všetky tie opatrenia, ktoré sa prijali, sa začnú realizovať, zistíme, že až toľko finančných prostriedkov práve na migračnú krízu a na jej riešenie nepotrebujeme. Rozpočet je bohatý, dotýka sa aj Europarlamentu, aj úradníkov, šetríme, škrtáme, skutočne snažíme sa, aby práve na chod európskej inštitúcii boli vynakladané finančné prostriedky čo najefektívnejšie.